Zdravím a vítam z ďalšej časti Hunt Shadow. Naposledy sme dostali cez piču od jedného typka. Od dvoch, no dobre, boli pekne prichystaní. Nevedel som sa dostať, no pretože všade mali pásce a ja som na jednu šlapol a to bola moja osudová chyba. Na budúce pod sebou budem hádzať molotovy alebo čokoľvek. Dobre, zabudol som vám povedať, ak si idete kúpiť postavu, tu sú klasické rekruti s tým, že už keď je tu tier 2, tak má nejaké tie schopnosti. Tá je celkom dobrá. No dobre, čo som sa chcel, keď si idete kúpiť legendárne postavy, ktoré sú tieto, týchto pár ich mám, niektoré si dalce, ukážeme si všetky a do komentárov mi napíšte, ktorého si mám ďalšieho zahrať, niekto je zaujímavé aspoň, pre mňa aj pre vás. Toto nie, určite nie. Už som to skúšal, dostal som na pí, to je dalcečko, ale odkedy som to hral naposledy, ich pridali dosť, tých legendárnych nových. Dobre, čo vás povedať, tento je najlepší s tou protézou. Ľubí sa mi, že tá protéza proste sa hýbe a je to taký OP. Dobre, vyskúšali sme si nejakú tú zbraň už. Predtým sme si skúšali... Ktorá to bola? Dajte mi sekundu, ja ju nájdem. Táto. Bola táto, aj by som si chcel vyskúšať teraz. So skinom, samozrejme so skinom. Leberku. Kde je moja leberka? No, tu je. Lebelka. To bude damage. A ešte sa mi dám aj speciálne náboje. Takže toto je rýchlejšia strela. A tu máte ešte fire, to robí. Ale to ja nepotrebujem k životu. Prečo to mám zamknuté? To teraz to bolo domknuté. No dobre, tak. Stačí mi táto. No a ešte nejakú tú ganičku si kúpim. Môžem si zobrať k tomu aj mačetu. Ale to asi neodporúčam. Väčšinou ja hrám so zbraňami. Strelnými. Otázka, ktorú si vezmem. Asi si vezmem. Sice potreboval by som niečo, čo robí fakt problém. Už aj viem, ktorá. A viete čo, ja si vezmem. Jedna speciálna pištoľ. Ja vám ju ukážem. Nechcel som si zobrať, ale som sa prehovoril. Sú to tieto tri. To sú so skinom, ale táto Lematka Mark 2, tak tá má v sebe aj jeden brok z brokovnice. To vám ukážem, no dobré. Ja si zoberiem nejakú so skinom a to bude moja obľúbená. Asi to bude... Nemal som asi čiernu, tak si dám túto. Dobre. Tu už vidíme, že ja to mám zamknuté. Neviem, prečo to mám zamknuté, ale dobré. Všetko mám zamknuté, neviem prečo. Dobre. A čo teraz ďalšie budem potrebovať, sú jeden vož. Ja si väčšinou beriem katanu, krátku. Čo potrebujem ďalšie, medkit. Jednoznačne medkit. Ešte si brávam aj toto. A jeden ten... to by asi stačilo. Jednoznačne by to asi stačilo. Ja si životu nepotrebujem. Dobre. Ďalšie, čo potrebujeme, sú... Jednoznačne si berem... Čo by som potreboval, tak najlepšie toto. Dva a ešte klasické. A som vybavený. Dobre, ja si dám ďalším random partnerom. A čo viem povedať? Uvidíme sa v hre? Dobre, som sa zľakol, že mám zapnuté dvaja proti trom. Aj, tento ma pošle do pí. Pozdravím sa mu. Ukecal som ho. Som zlatý chlapec. Výborne. Dúfam, že ma aj poťahá. A on mi aj odpísal, nie? Nie, neodpísal iba na mňa. Dobre, to mi nevadí. No, máme ten istý range. Ranges. Tak to nie je dobré. Takže mantavý, jak ja. Dobre, ja už som tu s mojím typkom, ale môj typek sa ešte nechybe, ja si to ešte nastavuje, no už je tu. Dobre. Došli sme na mapu, kde sú dvaja bossovia, dúfam, že aspoň jedno si ukážeme. Dobre, čím chcem zaujať touto kráskou je tá, že aké slačím X-ko, tak si automaticky prepol ten jazyček, čo je hore na zbrani.
A mám tam jednu broku. To si nechám nastavené, pretože na diaľku už mám tú leberku. Dobre. Ajaj. Ja ho volám Ghost Rider, ale to kebyže do ňoho hitnem so zbraňou alebo s nožom, tak zblkne a mne to zoberie polku HPčok. Preto pažba. Preto jednoducho pažba je najlepšia. Dobre. Je tam trošku tichšie. On tu asi mal ten event. Ja ho tam nemám. O, tá leberka. O, z toho sa tak dobre mierí. Dneska sa spravím. Dobre. Tu sú zvuky okolia. Najdôležitejšie, čo treba počúvať. To je proste najdôležitejšie, čo treba mať. Netrafil koníka, dobré. Zabij ho. Ďakujem. Ale to som ani nevedel, že znesie. Doteraz znesol jednu ranu. Už tu je zrazu dve. Tam je ďalší Ghost Rider. Tretí. No ja sa z neho poserem. Dokiaľ netrafil som. Dobre. Som clear. To bolo tesné. Hlavne nevyláka tú ženskú. Dobre, on to bere. Dúfam, to je Piggy. Dokelu asasín. To je tá horšia situácia. Čo je? Prečo mi nevyskočí? Aha, jaká logika. Ale ja mám full kámo. Nevadí. Alebo si ochotný sa na to pozrieť. Dobre, ja už by som... Ja si už nepamätám, jak sa rozpráva v tejto hre. Mne sa spadne... Áno, alt. Alt, je to alt. Hello, môj partner. Dobrý deň. Už vznikol prvý kontakt. Treba si dávať pozor, či tu nie sú tie pievice zákerní, lebo... To budú sa... Dobre, počujem už fajty. Ale chcel by som si zahrať túto hru. Total, ja verím v tej leberke, že tam to bude trošku akčnejšie. Poďme zároveň, táto hra má prekrásnu grafiku. Aj malá, aj má. Tyxo. Aj full. Vyhoď otočne bol treba, aby mal lepší inventár. Len pekne poď. Rany, dobré. Yes. Dobre, už len jedno. A to je hneď tu. Dobre, aj z toho obídem. Odkedy sa nedá na tie súdy skočiť? Pak ma niekedy táto hra sere, že proste... Dobre, toto by mal byť clear. Ako všetky eventy, čo tu majú, sú pekné, ale tento je taký suchý. By som povedal. Dobre, ja teraz keď stlačím tab, tak už vidím, kde sa mi ten boss nachádza. A môžeme ešte nájsť kde sa nachádza ten druhý boss. Aby sme to nemuseli potom hľadať. Je to dosť dôležité. Pre mňa. V môjom životu. Ha. Celá skončila veľmi rýchlo. Už to nie je to, čo predtým, kamarát. Ajaj, dobré. Našiel to.
Akurat tuto hru hrám pred zabavou, ale tie eventy sa zídu, keď sa najdú. Dobre. Ja krvácam, rýchlo sa zahojím. Kde je Ghost Rider? Dobre, sme mu dali, kámo. A my asi ideme k tomu Pikmimu, jasné, že áno. Teraz sú dve možnosti. Buď to môžeme uhrať tak, že počkáme na lovcov a vykempíme ich, alebo zabijeme bossa a budem dúfať, že nedojdu lovci sem. Bro, why two hunters? Čo je, nezrozumiem. Aj tu hunters, bro. Nerozumiem. To sú tí Ukrajinci, kurva. To piči. Dúfam, určite býva vedľa mňa. Ani o tom neviem. On si aj tak ide po tom lovu. Mne sa ľúbi, že má na tom XXXY level, ale nerozumie. To piči. Dobre, my si aspoň ukážeme to bossa. Dobre, tu je. Aj, aj. Dobre, horí, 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 horí. Ja väčšinou hľadám vtedy zbraň na blízko a dorazím ho, aby som musel strieľať. On sa vie naklonovať, ten parchant. Hor, ty svinia. Dobre, ma bodol. Ja krvácam. Ale to ešte v tolerancii. Dobre. Pravdepodobne si zmením zbraň, lebo na to mám speciálne náboje. Kurva. Kde ten sráč? Aj, zje po ňom. Dobre, toto bol jeden z bossov a ja keď teraz ho stlačím, tak tá esencia sa začne, začne sa ten boss proste rozkladať. Dobre. Druhá vec je tá, že idú sem iní typci. A celkom to máme dobré. Len si treba dávať pozor. Dobre, už to len vyčkám. 18% má. Počkám si do stovky a dostanem cez piču. Nemám pasce, nemám nič. Nič nemám. To je môj týpek, neviem prečo odchádza. Sa rozhodol na to vysrať alebo čo? Neviem kade ide. Akože what are you doing, bro? On si ide svoje. On si ide, on ma to nechal.
A teraz czy jako, że... No nic. Dobre. Toto ja potrebujem. Toto je mlha, cez ktorú keď prejde lovec, tak bude kašľať, takže budem počuť, kde sa nachádza. Ja potrebujem aspoň... z prvého poschodia a pokoj. Preto to robím. Nech som čistý aspoň tu. Nech sa o toto nemusím starať. Jedno poschodie. On si ide preč. No ja sa z ňou poserem. Dobre, nevadí, nejak to prežijem. Dobre, a musíme sa s tým bossom dostať do týchto, jednu z týchto troch častí. Čo bude celkom ťažké, pretože to je väčšinou kryté. Ako ja, kebyže som ten, čo už čaká na lovcov s esenciou, tak by som čakal tu. V podstate je to asi najbližšie. Dobre, psi začali štekať, takže je možné, že sú tu. On si ide svoje. Dobre, esencia sa rozkladá. Ja ho označím, koľko to má. To je 75, to je slabý boss. Dobre, oni začali zabíjať druhého, takže sú dve možnosti. Buď teraz vybehneme, ešte postrelá tých druh dvoch, alebo s tou esenciou ujdeme, ale ja si myslím, že pôjdeme do keľu. Ak sa rozhodne vôbec vrátiť. Neviem, prečo odišiel. Dobre, už to vzal. OK, come on. Dobre, kokot sa rozhodol, že si pôjde po vidle. Lebo tu nikde asi nevsú, že? Debilko. Dobre, ideme. Neviem, prečo kade ide. Dobre, však v sérii ďalej. Nič. Oni sú na tom lepšie než my. My máme úplne na hovno pozíciu, vďaka ktoré máme ujsť. Ja ten vôž držím len pre istotu v ruke, dobre. Postoj mi hovoriť, že nevládzem kokoc pomal. Dobre. O chvíľku sme aspoň v polke. Aspoň dúfam. Dobre, zhorela. Vidno, že má ohnivé náboje ten čurák. A ja tady nechcem ísť pojem cez most. To, čo teraz uvidíte, to spálené dole, naľavo, tak tá peťka, to znamená Demon Vision, mám boost, že keď sú naokolo lovci, tak uvidím také červené flaky. Ja mu teraz oznámim clear. Dobre, ser všetkých naokolo však, ja sa môžem pojebať, no. Ach, najhoršie. To som nemusel. Ja si to prebijem. Lebo je to šikovná vecička. Máme s tým iným nábojom. Na čo ja nemám strelať, keď on sa rozhodol, že tu bude robiť bordel. Čo ma dosť sere. Ak zomre mi to jedno. Dobre. To je jeden z problémov. Ja teraz skúsim prestať aj to. Občas tá hra trošku šklbe, ale to mi nevadí, absolútne mi to nevadí.
Ja nie wiem, jaka gra jest dobra gra. A z tej to przejdziemy. Dobra, usłyszę to ten kusok. Padni. Ten zvuk je tak príjemný. Mohli som dať redresy. Bola pecka. No ale sem idem. Som niečo mi padne z hentých speciálnych vybavení. Dobre. Dobre. Čo to mám? Výborne. Ďalšia dymovnica. Už je to len kúsok. To dáme. Dobre. No. Kamarát, to je celkom blízko. Takže si švihneme. Aj malý boss je dobrý boss. Ten druhý má 125 určite. Esencie, ale nevadí mi to. Serem na to. Ukázali sme si bossa, dali sme bossa a bereme jeho esenciu. Čo asi maximálne som spokojný. Viac nepotrebujem. A tu nás čaká náš kočár. Obrnený kam, kde musíme nejaký čas vydržať. Až potom sa môžeme spavnúť. 30 sekúnd. Výborné, predtým to bolo len 20. Dobre. Tým Demon Vision. GG. Napo clear. GG. Dobre. 30 sekúnd, už by si nemal nič stať. Neviem kam to jebeš. Jaj, ukážeme si jen tak kašlem. Takto keď cez to prejdem kašlem. Ja keď mám lepru, niečo na ten štýl. Dobre, dostali sme sa preč s bossom. Našli sme 4 stopy. 106, čo je celkom fajn. Väčšinou nájdem jednu a už dostanem hlavku, do hlavy gulku. A takže som skromný. Toto mám najradšej z celej hry, tieto odmeny, ak to pekne padá, ak vám to ukazuje. Takže som našiel 761 hand pointov. Má postava sa levelí. A za tie levely kupujeme updaty. Skilly presnejšie. A idem si ich rovno vybrať, ktoré potrebujem. Z najlepších. Jednoznačne. A keď sa to doplní, tak mi to padne sem. Do levelu. Čo skoro budem level 1, takže dostajeme na piču. Ajaj. A nový level. A máme broku novú. Výborne. Easy. Výborne. Dobre. Modificanters. A ja si teraz idem kúpiť nejaké tie spell. Čo potrebujeme? Toto jednoznačne. Toto si berem. Potom, čo si berem? To si berem tiež, že som rýchlejší, dobré. Niektoré nepoznám. No začne toto. A toto chcem. Toto veľmi chcem. Dobre. A ešte mi ostali 3. A to si dám asi toto. O 50%. Čo ja viem. To si... na to už mi nevydalo. Prepočítavam. No tak si nechám zatiaľ toto. Prežijem to bez toho. Alebo toto si dám.
Dám si toto, to je tiež dobrá vec. Dobre, máme lepšiu postavu. V ďalšej časti si ukážeme nové zbranie, ktoré vám vyrazia dých. Takže sa tešte. Dúfam, že ju aj nájdem. To bude sa na začiatku výborne. Tu je. A to, táto kráska, tá už vie čo so sebou. Tu som asi nič nepotreboval, ale zoberiem toto. Dobre. Keď už som zarobil, treba prerobiť. Dobre, dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať odber, koment, like a uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne a nazdar.